Takže ahojte, pri dnešnom videu dnes to bude také stručnejšie, lebo teda našli sme nejaký domček pri ceste a je teda dosť zaujímavý, ale v susedstve to začalo byť celkom rušné, tak sme potom radšej šli preč, ale tú hlavnú časť som preskúmala, žiaľ som nestihla spraviť nejaké zábery zvonka, tak už, takže len takto stručne znútra, je to dom pri ceste. Dobre, sme tu otvorené. Vidíte tu ešte nejaký toaletná skrinka, ale aj na vlasy, také rozbité, sú nejaké obrazy, holovnícky motív musí byť. To je majiteľka, pozrite, aký obraz. Nie, to je muž, temno, tu sa to črtá. Kuchynka. Ešte celkom ako... Je to tu dobré. Je to fakt, že už také zničené, ale vidíte, že všetko tu je. Ešte. Takže tu máme kuchyňu. Ale takýto kredenc, čo bol všade, hádam. Sú tu aj riady. A aké malé tácky, krásne. To je zlaté. To vie, na čo sa toto používalo. Neviem, na čo by som to osobne použila. Čo to je? Taká mini... mini biblia? Niečo tu búcha. To je všetko také miniatúrne v tomto domčeku. To je ďalšia z tých tácok do série. Je to zaujímavé, ale tu tiež všetko po tých ľuďoch. Aj ich lieky. Ne? To sú nejaké lieky. Proste, tak ako odišli, tak to tu vystalo. A schátralo. A ukázalo niečo top, čo som si všimla, že nejako som tu vošla. A to je toto. Tento úžasný gramofón. Vstávaný v skrinke. To je brutál. Sú tiež nejaké kazety. No, to sú len také nahraté. Je tu napísané, že to je... Ale tam sú také originály. Nechce sa mi to chytať. Tu bol ďalší obraz s nejakou takou kvázi fotkou, ako sme videli pri dverách, ale tu už chýba. A kalendár. 2008? Myslíš, že ešte vtedy tu bývali? Vyzerá to dosť dlho opustené. Takže takto pohľad na celú kuchyňu so sporákmi. Tu všetko na stole, čo zostalo po ľuďoch. Chrám Matky Božej v Paríži. Viktorajka. No, tak to je zaujímavé vydanie. Nejaké dosť staré, očividne. Ešte aj kuliere tu sú. Došlo mi svetlo, tak budem svietiť baterkou. Vidíme, že aké to bude. Ale je to dosť svetla, tak či tak. Snad niečo z toho bude. Akože brutál. Sme v nejakej spálne, obývačke. Je tu fakt všetko. Ešte také retro hrnčeky. Sú tam sekretári. Není nič. Není nič. To zatvorím.
toto očividne bol nejaký model auta, nejaký kamión. To je to, čo z neho ostalo. Ešte poskladané oblečenie, to je desivé. Tu kopec oblečenia naskladaného. Také dve skrinky. Peňažek? Fakt. Aj tam je peňaženka. Aj. To si myslím, že ľudia už otvárali, že? Tam asi už nič. Hej, aha. Tie to sú naše staré koruny. Slovenské naše haliere. Ešte keď boli nič v peňaženke. To sú nejaké VHS-ky. No, to je zaujímavé. Spočné stolíky. Je to desivé, že takto to ostane po tých ľuďoch. Desivé. Dobrý luster, retro. Sedačka. Tiež zavádzame kadečím, kadejakými šatami, že tu ľudia teda povyhadzovali zo skrine a rozhádzali tu kalendár z roku 2002. No, to je to, kedy to bolo opustené. Ten tam bol 2008, tu 2002. By som skôr bol za to 2002, pravde. Keď tu vyzerá byš dlho opustené. Celkom zaujímavé, vidíte, ten gramofón, kuchyňa, takže už zariadená, aj tá spálňa, v podstate ako je všetko, to ešte nechali po sebe. Vidíte aj tu, to je proste plné, smrdí to. Kde sa tu ešte dá ísť, tu? Komora, idem na to. OK. Že sme v komore. Vidíte, že kadečo tu je uskladnené. Topánky. Oblečenie. Tu mali zrejme veci. Vidíte, aj tu ešte nejaký pozostatok. To bolo naukladané. Niekto to teda povyťahoval. Z nejaké fľašky. Celkom desivé takto. Keď ste v takomto opustenom dome, máte len baterku. Tma ako v rohu. Vidíte, tu ešte visia aj kabáty. Skúsim vysť von. Vidíme, či sa bude dať. Ešte tam aká pekná skrinka. Vidíte? OK. To vyzerá celý tento minak. OK, takže to už bude koniec tohoto videa. Ak sa vám takéto videa páčia, tak dajte odber, aby vám ďalšie neuniklo. A dajte nejaký like, komentár. Budem len rada. Čaute.